Ako JoinUp pomáha v detoxe od sociálnych sietí? Áno, momentálne myslím, že sociálne siete sú vnímané ako niečo, čo ťa zabaví na obrazovke. My sa od tohoto dištancujeme a my sme práve tí, ktorí ťa ťahajú preč od tej obrazovky do reálneho života. Poď sa stretnúť s kamarátmi, poď sa pozrieť, čo kamoši robia, inšpiruj sa ostatnými a poď robiť niečo s nimi, alebo teda zožeň si vlastných buddies, alebo teda priateľov na svoju aktivitu. Inšpiruj tí ostatných svojim vytvorením. Čiže my si myslíme, že je veľmi dôležité udržať sociálny kontakt. Budeme sa určite o tom ešte rozprávať. Ale teda vieme zo štúdií, že viac sociálneho kontaktu robí ľudí šťastnejšími a viacej swajpovania, viacej digitalizácie alebo svojho času a viacej vlastne času pred obrazovkou nás robí menej šťastných. Takže my si myslíme, že je to veľmi dôležité a chceme to ľuďom veľmi uľahčiť. Posty typu, čo robíte, alebo čo by sme mohli robiť, alebo kam večer, sú nežiaduce na akejkoľvek platforme, je to v podstate spam. Nevieme o svojich kamarátoch, čo robia, čo plánujú robiť, nevieme o nich takmer nič, prestávame o nich vedieť ich budúcnosť, ich plány a toto